Kľudná, mierna a spoľahlivá opica, ktorá máva premýšľavú povahu. Je hovorčivá a priateľská, rada koná dobré skutky. Decentne a nevtieravo vyžaduje obdiv a ocenenie svojho talentu a služieb. Pokiaľ sa jej v tom nevyhoveje, dostáva zlú náladu, trucuje a začne byť povýšená a drzá. Človek narodený v tejto kombinácii bude s veľkou pravdepodobnosťou intelektuál, najskôr aj s akademickým vzdelaním. Obecne sa dá o ľuďoch narodených v tejto kombinácii povedať, že bývajú čestní, priami a zo svojho postavenia dosahujú dôkladnosť a zmysel pre povinnosť. Opice v spojení so zemou nestoja príliš o zábavu a spoločenské večierky. Dokážu úprimne milovať tých, ktorí sa o nich starajú. Vedia sa obetovať pre dobro veci. Všetko robia len v medziach zákona, pretože si veľmi cenia mravné bezúhonnosti.